Ste požehnaní všetci. Neviem, či ma všetci tu poznáte. Ja som zo Žehry. Ja som už pokrstená. Mojím pastorom je Stanko. Ja som tu prišla povedať, čo mňa veľmi ťaží na srdce 46 rokov. Ja mám 46 rokov. Ja 46 rokov len plačem. Niekto si hovorí prečo. Ale habla că e ceasul, že imar penja odomange, že koda somanťažino sa me pređiva furt. Mušina man da te del avri, a kolestar man te oslobodzinou. Prišiel taký čas, že to, čo ma ťaží, aby som vydala vonku, aby som sa z toho oslobodila. Lebo ma na nepokoj, me furdrovav, ja nemám pokoj, ja stále plačem a večer plačem stále. Tak šun sopesačila. Počujte, čo sa stalo. A soske me 46 rokov rovavas. A prečo ja 46 rokov som stále plakala? Hin pares man gepalka da te del duma. Je mi to veľmi ťažké o tom rozprávať. Hin mandat. Ja mám otca. Hin mandaj. Ja mám matku. Ale sa tebi manane. Ale ako keby som vôbec nemala. Kada živé vyslanie. Tí, ktorí pozeráte toto živé vysielanie, apelujem najviacej na Žehru, aby toto zdieľali, aby ste to videli. Moja rodina. Veľa ľudí hovoria, že ja som tu v Anglicku, že ja mám všetko. Moja mamka je veľmi chudobná. A môj otec tiež. A hovoria, že ja... Aha, že nemáte dobrý vzťah a že sa spolu nepriateľíte. Lenže počúvate. Oni mi vôbec nikdy nič nedali. Od mojej mamky som ešte nikdy nejedla jej jedlo. Môj otec mi ešte nedal ani mojim deťom ani korunu. Ani nikdy napošla mandel so sartuke, sardive, či sa na svali, alebo pán nikdy sa mňa nespýtal, ako ti je, nie si chorá, alebo ako tvoje deti. Ale me pred Bohom melin davkerav. Ale ja pred Bohom hovorím, že ja im dávam. Či bukeli, či cigarety, je to rohlík, alebo niekedy niečo iné im dávam. Šaty im dávam moje mamke. Peniaze im dávam. Koľko som hodná, toľko dávam. Ale Boh vidí, Boh vidí moje srdce. Že ja mojho otca, moju mamu mám rád. Mám ráda. Vždy sú v mojom srdci. Či mi ubližili, alebo nie. Vždy si mi otec a mama. Počúvajte, čo sa mi stalo. Keď som bola malá, mala som 2 roky. Moja mama predala mňa môjmu otcovi za 200 korún. Lebo nemali jak ísť na zabavu. Môj otec žil s inou ženou. Ale me nachapina vsave sardain možno, že im kaj se dada. Ja tomu nechápem, že ako to je možné, že sú takí otcovia, také mamy a srdce mňa boli za deti, že ich neboli srdce za deťmi. Moja mama bývala v Čechách. Ja som najstaršia. A Hinman prala peňa, asi sa vorí sam dokopy 9 alebo 8 na dňa. Mám 9 súrodencov. Sme tak dokopy. Každý inde niekde vyrastal. Niekto v detských domovov, niekto doma a jeden brat je tu v Anglicku. Ja som mala macochu až do 17 rokov, až kým som sa neoženila. Bola som veľmi týraná.
Ja som v dome sa veľmi bala ešte si nabrať pohár vody. Ja som do školy chodievala hladná. Nemali sme ani nič, ani peniaze. Môj otec mal peniaze. Ale nikdy mi nedával nič. Do školy som chodievala bez desiaty, hladná. Každý deň, čo som vstávala, dostávala som takú bitku, že som bola celá krvavá. Ja som nevedela, či je mám posteľ. Dávala som si stoličky a na to som spala. Šla som do školy, hladná. Prišla som doma pešo. Vyzliekla som sa, dala som dole šaty. Nemohla som jesť. Chodievala som kradnúť. Nie, že by som chcela kradnúť, ale ja som musela, lebo som bola hladná. Toto bolo rozkazované, aby som ja šla kradnúť. Hovorili mi, choď kradnúť zemianky, peniaze, šaty, všetko, čo sa dalo. Starala som sa o drevo na zimu, o zemianky na zimu. Mali sme statok, svine, sliepky, starala som sa o to. Môj otec prichádzal z práce. Ja som musela do 12. s ním pracovať. Drevo som rúbala, rezala, všetko som robila. A ešte k tomu som dostávala bitku každý deň. Keď som šla spať, ja som sa tam modlila. Bože, hovorila som, kde je moja mamička? Je zdravá? Není jej nič? Modlila som sa za ňu. Ale ja som si myslela, ju možno boli srdce za mnou, asi aj ona sa modlí za mňa. Ale nikdy mi ani nezavolala. Nikdy neprišla ku mne, nikdy ma neobjala ako dceru. Prešla som si veľmi veľa. Moja nevlastná mamka, keď som bola chorá, hovorila, už sa robíš chorá? Aby som nedostala. Keď videli, že vraciam a mám vysoké horúčky, vtedy hovorili, áno, veríme si, skutočne chorá. Ja keď som bola hladná, nešla som si sama vziať jedlo. Stála som v kúte a čakala som na rozkaz. Kým mi povedia, kedy mám zjesť. Vieš, ako dieťa sa večer bojí vonku ísť vonku. A není voda. Večer 12 hodín ja som musela ísť vonku pre vodu. A veľmi som sa bála. Musela som uleštiť topánky, aby sa lesklili. Ponožky som musela prať. Zavlečky v studenej vode som musela prať. Lebo český čamen a mám to vlast proklončky. A mám te maren. A my ma našimi navasanite brenino. I mal som ma zbajiť a joriel sme, keď mali 10 alebo 11 roky. 10-11 rokov som mal. A oni ma čím nás pri ulica. Vyhodzovali ma vonku na ulici. Kávka nanky, ma čím nás Náhu ma vyzliekli vonku. A mekli nás paniek vedreči vedra sprema. Vzali jedno vedro pani a hodili ešte na mňa vedro vody. Calo živi per mio kada svur me srđava sa ne život bol to môj, keď som šla do školy. Ako me som ma slobodno. Ja som bola slobodná.
Me činava sme nohli lecina. Ja som cítila, že Me letím. devle zmankava sme som až časno. Hojtina odol kaj su sveto zrejkano. Mandar prestanula ča odel. Me te som as bukali. Zo mňa sa staral Mandar len pres Boh. odel stanila. Keď som bola hladná, Boh sa o mňa staral. Tače ďalej zakurčinava sme in markavka Tak solove som sa todo. zakrutila, už boli peniaze niekde. Boh sa o mňa staral. Či som as nasvali. Keď som bola chora, Čaj opet mandar len stanila. on sa o mňa staral. Šijem do 17 roky. Až do 17 rokov. Mira macocha náščave. Hazla je, Moja kad je macocha muljala. nemala deti. Jedno mala, ale zomrelo jej. Hazle skošo mešate sarmulja. Malo 7 mesiace, keď zomrelo. A pali so kamena, s kamena zmante tovo romeha. A potom čo chceli? Chceli ma s niekým oženiť. Sarma navlačave, jojlela. Že ak budem mať deti, že oni mi vezmú moje deti a oni sa budú starať. Lenže hete aka na dikal mirine vlastnom macocha. Naši dovolinđum Lenže aj kada. keď teraz vidí moja nevlastná Naši macocha, dovolinđum moje nemohla miričave som to kavka te dovoliť, crpini. aby Same moje deti tak crpinava. trpeli, ako ja som trpela. Tavlja zlači. Keby bola dobrá, Navlja s problemo. nebol by problém, aby sa postarala, Hoj šajču inđe so da hindaj. aby pocitila, Ali čo mi je to našim matka. uklom. Ale ja som to tak nemohla nechať. Ale šulinake palo 17 roky so Ale pesačila. počujte, čo sa stalo po Me 17 penđom. rokov. Ja som Na povedala, Melina šunava. ja ich nebudem poslúchať. Mám toho dosť. Bešava koleha kazmekama. Ja budem žiť s tým, koho milujem. A čila Palmiro, a čilom, Bolo tak, jak som to chcela. kereže hratar, Martin U nás. Brindianulis, Zo Žehry s Marcinom. kana šido kanale hebeša. Až doteraz s ním žijem. Ali šulin so A pesačila. počujte, čo sa stalo. Carleha čilom. Keď som s ním žila, Heme mi šinđom, ja som si myslela, že imar konečne ma navla pokoj. že konečne už bude mať pokoj. Nahaskada. Lenže to tak nebolo. Ďalšiu trpenjavlja. Prišlo ďalšie trápenie. Pa ale sako dive z Maribe. Zás každý deň bitky, Sako dive z monoke so ďala stale každý pale deň monoke. monokle, čo som tam šla, monokle, Tovere a palicu sekerou, palicami. Soperla smazla. Čím padlo, tak ma bili. Hasfaj tova dono. Me Bol beršavle veľmi žiarlivý, ja som 1 rok nešla vonku z domu. Je kasera tarorom. Z jednej strany manžel, Je kasera tare sasuj. z druhej strany svokra. Mek starka ma vesteha opalo tani. Kad som chcela jesť a dávať dosť jedlo z Ako taniera, je sasu chodila ste do drilo. potom svokra na mňa hundrala, že nič nerobím. Ko ja zumi tele mangena ďala. Ešte tá polievka mi nešla dole, slzy mi padali do polievky. Pregela pokada. A čelom pári. Prešlo potom som bola v druhom stave tehotná, mala som dieťa. Asi v roku 96. Orom chodila te pijal. Manžel začal piť, Pirle spalo čaja. začal chodiť za inými dievčatami. Premire jaka dikava. Na svoje Sandro vlastné Motori, oči som Sandro Miro videla. Bešeno ďubľa. Ako v aute mu sedia iné ženy. Čerpinava spale. Veľmi som trpela zas. Sako dive spijala. A Každý šido deň pil akana. až do dnes. A vele Sandro Kere. Prišiel do domu, Gida vlas. Marla spalo s kami tu čave predarana. spieval, buchal po stole, Stresy man deti sa has. bali, mala som stresy. Hazmanlove. Mala som peniaze. Davkere haskećen. Orom davkarla skećen hasamenlove. Muž požičiaval peniaze, Ali ofaskaj so. Ale on bol Že taký, fezla komo has. že bol veľmi lakomý. A v nás susedi mangena stehalna dela. Prišli susedy, pýtali jesť, on nedával. A sarđala savri. A keď šiel vonku, Tamelava sam do omraza ko som maso cestovinu ja jara som dava vzala z zvrmenu mrazaku te meso, tavi pes. testoviny, múku a dávala som ľuďom. Prosti kerlas pes frajeri skorom hojili sa. On sa robil frajerom, že má všetko. A šulni so krđom. A počujte, čo som spravila. A me penđom devla. Ja som povedala, Bože, Oj kavka sa Roma pirinkade te mangal že jaro tak, jak cestovinu. ľudia chodia ku mne Oj pýtať opet skelka i se múku, frajeri skoj te testoviny a on počuvino sa leo robí tak soda. frajerný, aby pocitili Oj amen te čo pira to je, spolo Roma. aby sme my chodili za inými ľuďmi tiež tak pýtať. Hekada A pesačilja. toto sa stalo. Prekada dentu menge pozoru male. Na toto si dávajte pozor všetci. Az miroroma i berša bodu i beržlačes. Môj manžel bol rok alebo 2 roky dobré. Ďalšo utrapenjavlja. Prišlo ďalšie trápenie. Miri
Miliča jas nasvali, Moja jas dcera vás slipe bola- čerevo, Moja dcera bola chorá, mala slepé črevo. operindela, Operovali ju. palo duito živi speľandre koma. Po 2 dňoch spadla do komy. Jo jas trinčonande koma. Ona bola 3 mesiace v kome. Maro doktora pende, že ma Doktori nane šancu povedali, že odpojinu už a nie te je pripraví šanca. na spes. Teďa Že aby sme sa spela pripravili, te rozlučinu. aby sme sa rozlúčili s ňou. Ale odela skaj soláčov, Ale Boh je tak dobrý, hoj me pačavas, že ja som verila, hoj te Miliča i merla, že keď moja dcera marmulja zomre, vela mena darav. Pena vdevla, tulo už te veha joj dživla. hovorím, Bože, Ty ju zobudíš, ja v tomu verím. Orom avla, anđan do špitala 26 000. Môj manžel Peno ange, priniesol 10 000 ake do anđan od 26 nemocnice. 000 Priniesol som promokto 10 ila 000 kećen. na truhlu. Moja dcera zomrela. Anže kod da časos me kidava skečenja, Leže v ten časos ja som ale požičiavala doktorim budlove peniaze davke ravas. a dávala som doktorom veľa peňazí. Pregela palka dalače su zdravinde Miličame, dzekinav mire devleske, Miličaja kana dživel hini pažma. A somek pende, že lajmar čave navla. Takže moja dcera prežila, a žije a je tu a že doktori povedali, že nikdy nebude mať deti. Ale od dňa hola i marin dujčave. Ale Boh dal, že má 2 deti. Ona má 2 deti, sláva Bohu. Himo da baro svedectvo, ale džava si geder prečiviava hoj skratinava. Mám veľmi dlhé svedectvo, ale skrátim to. Šulin kade Počujte. palorom, orom šido O kanapio. manželovi. Manžel do dneska chodí. Me pačava svojle zmeninava. Ja som verila, že ho zmením. A vela sam droker, a Prišla me tu domov. nahas. Ja som nejedla. Perla skaračoni, novoberž. Boli sviatky, Nový rok. Me kani nahas furovava, zdeka na dena Ani šava sme savri nejedli, čavenca, sme me pre plakali. samo Utekali karačona. sme vonku na samé Ochabena Vianoce. sa čivá savri. Jedlo sme vyhadzovali vonku. Očave savori stresi. Všetky deti mali stresy. Bulđe ne možno kad džanin, že jo pijal. Veľa ľudí tu viete, že on pije. Nalađa man te priznajinal. Nehabím sa priznať Andalo sa džene, pred ľuďmi, andalo odal. pred Bohom, Že me som tiš automatarka. že ja som tiež automatárka. Jo pijal me bavina. On pije, ja hrajem automaty, Ale dokrat živi penahas. ale v dome nebol žiadny život. Žadno živi pe nič. Žiadny život, nič. Ale penđom pelja prema Kafka. Že imar mena vladinava, že štar sme palmar rovava Ale sava. prišiel čas, že som Mangava nevládala, zle 4 devles. dní som plakala a prosila som Boha. A fur penavas devla. Mar 28 roky, tu To som si hovorila, prosinav. Bože, už 28 rokov sa modlím A tebe, prosím te ťa, zmenine zmir Romes. aby si zmenil mojho manžela. Mar metava šťastno, Ja chcem byť už šťastná, lebo na pamätina vče Hazman vari sa vodžives šťastno. lebo nepamätám, Ma na kedy nimi som sa mala ve šťastný spomienky deň. radosné. Čas sa smutné, Nemám celý žiadne život furt smutné. šťastné a radostné spomienky, len samé smutné. I mar dos, Už me mar dosť. na kama vterovel. Ja už nechcem plakať. A pena v devle sokerava. Ja hovorím, mar Bože, čo mám spraviť? Na spraviť? ľuba fabri. Ja už nevládzem, ja sa zblázním. Na nema na si sila i mir Romes te zmenina. Ja už nemám takú sílu, aby môj manžel bol Penđom zmenený. na, Ja hovorím nie. ale avle ke ma vari so, a odo mange peno. A potom prišla taká myšlienka a Boh mi Pena povedal, kaj džava. kde pôjdem. Pena vo pastoriska denane. Pastor tu nie je, He mange te pomoži, no na neman prikaz te to obracino. aby mi pomohol, nemám sa na koho obrátiť. Ale šunđom peno, mesom kade. Ale počul som, že Boh mi hovorí, ja som tu. Ale peno plače, peno, he model hin kade ko in pažma. Áno, je tu Boh, kto je pri mne. Me naprinđara vas, ale Romanos le Ja pastoris, som nepoznala pastora nikde Romana. leha dumana davas, Nikdy som sa s ním ani nerozprávala. ani le penjenca, Ani so sestrami. niko mange na penđa, avkadan kada Nikto mi zboros. nepovedal, príď do tohto Na. zboru. Nie. Čače tu mange penav, Pravdu odo vám mange hovorím. Boh švedkos, mi je svedkom. jilestra penav pačabin. So srdcom vám hovorím pravdu.
Sám korkoro oddel mange sikađa kada zboros. Boh sám mi Boh ukázal tento zbor. Oddel mange penja Boh mi povedal, rode avri Rodeo, hľadaj, kale pastoris. vyhľadávaj tohto pastora. Rova dava znes pro Facebook, Hľadala som ho na Facebook, Roman pastor, Romana pastora. amek havres rodavas. A ešte iného som hľadala. Ale na kamavkov kate peon ten urize na vle pastoris. Asi bude neđanen. Ale nakoniec man došunjom lažov Katar, že koleso rodav, že da kada isto je. Nakoniec, koho Že me rodava s sestra dujđenem, Žovka mi ale povedala, vidimo se da kod ja som isto je. hľadala dvoch ľudí a pritom to je ten jeden. A me penjom hi. Kavka mange penja odel. Ja som povedala, áno, tak mi Ďakade. povedal Boh, choď tu. A kada, nekada A v zboros, tomto pašo zbore Romanos, pastora Romana a vena protan. budete na miesto. Halleluja. A me pena v hete, a kana pelam telo, i mi Roma kana duđive spila. Ale ja Nema hovorím, že aj keď nazdav. 2 dní môj manžel spil, ja stále tu stojím. Nas dava man, me Nikdy sa bojnavo nevzdám. diadera, Ja budem bojnava bojovať ďalej. ďalej. Halleluja. Bojnava 28 roky, Bojovala som 28 rokov ale bojnava ďalej. a budem bojovať ďalej. Me páča v Letevleskej, Halleluja. páča v Letevleskej. Verím Bohu, Hoj me, Mirorom, že ja, celý môj mi manžel, rodina, celá moja rodina, hoj slúži na Letevleskej. že budeme slúžiť Bohu. Amen. Kodaso penen, To, čo monosako hovoríte. bučene penena kana, hoj Možno soka dekera. Veľa ľudí si hovoria, čo tu robím. Saroda hoj kade man dochudlo. Jak je možné, že sa tu dostala. Ale me tu menge pena, Ale ja vám hovorím, že avlum sa prvire sa avlum ande kada že keď zboros. prvýkrát som prišla do tohto zboru, He me diklom sara ja som videla, oprala kade pirkerin he jak modlinin bratia tu chodia, modlia sa. A me pena vdelo, de soda kada A ja si znamenino. hovorím, Bože, čo to znamená? Pena vode soda, de sa divadlo sa bosuda No, kade. co to je? Je to divadlo, alebo čo? Ďačeš. A me pena vdevla tehin A tutar, ja hovorím, Bože, keď je to z teba, ta sika mange, tak mi to ukáž. de soda kada znamenino. Čo toto znamená? Ja to ešte neviem. Čo oni robia, neviem, čo to je. A me padlo A mojaka, ja som zavrela oči a modlina vas a man. modlila som sa, He mange te sikavel, aby mi ukázal Pán. jeho mange A sikađa. on mi ukázal. A me putera A ja vojaka, otvorím oči a me dikav kade prala sariom pirkeri na a ja modlini. vidím na bratov, ako tu chodia a modlia sa. A me pena vle A romeske. ja hovorím manželovi, More, uši, hetu, pirker, hetu. vstaň aj ty a choď ty. Aj ty sa modli. A me prelende diklom kade, A že ja on na sa nich- pir nás, A ja som na nich pozeral, ako Ja sa chodievali. bez modliny A nás. modlili sa. tak on, le devle stare e sila Tak crtina. oni z Boha ťahali sílu do On seba. andre kada cura le darhin. A me penjom leske more A pirker ja etu. hovorím manželovi, vstaň, aj ty chodievaj. Oda on sar pirkeren, sar bez modline. A oni chodia a modlia On sa. andre kada cura le darhine, heto A ver. oni sú v tom... Odo mange si kađa. A Boh mi me ukázal. penav. A ja hovorím, Te mange odo si kađa, že amen prekada tan. keď mi Boh ukázal, že my na toto A miesto protanan, budeme kada na zbor sa miesto, mi v tomto baruva. zbore my budeme rásť. Mana začava niko. Už ma nikto nezastaví. Ani Mirodat, Halleluja! ani Mirodat, Ani otec, ani matka, ani očave, ani deti. niko. Nikto. Saršajovka Aminov. Odjela Maro, te jova me gesikava. Boh nikdy neklame, keď On mi ukáže. A te jo penoko da mušina stekerov. To, čo On povie, to musíme urobiť. A me kama v te penel, A ja chcem povedať, apeli na premirodat, apelujem na mojho otca, kemiri macocha, k mojej macoche, kemiri daj, k mojej mamke. savore somangu bližinde. Každý, kto ste mi veľmi ublížili. Savorenge tu menge od muka. Všetkým vám odpúšťam. Yes! Yes!
romesky. ale aj môjmu manželovi odpúšťam. Či mám mira sa sáke. Mojej svokre odpúšťam. Savorenge. Každému jednému. A te me obližím ďom varekáske. A keď som ja niekomu ublížila, Melem prosím na tvoj mange ja ich prosím, aby ste mi odpustili. Meče sa aj modlina man. Hojodol tu minga kana te odmúkal. Modlím sa, aby aj Boh vám odpustil. Furtu men rado dikav. Furt vás budem milovať. A furtu men rado dikavas. A stále som vás milovala. Nikdy nemám nenávisť voči nikomu. Hemire dades. Aj môjmu otcovi. Furka dihnande. Môj otec je v srdci, to je môj otec, moja krv. Taka sa reda, da miro. Tak ako mamka, môj otec. Vždy vás milujem, mám vás rada. Te sar da tu bližila hedaj. Keď ako ubliží otec a mamka. Hoste man mukla miri daj. Aj keď ma opustili. Na neman proti lake nič. Nemám proti mojej mamke nič. Savorengo odmúka. Každému odpúšťam. Odol tu men me žehna. Nech vás Boh požehná. Amen.